ale teda začali sme si uvedomovať, že teda je tam obrovský potenciál tých fanúšikov v tom, že môžeme vytvárať vlastné produkty. My sme dokonca vytvorili rum z Pilsa Rums, čo je, myslím, že číslo 1 na svete v rámci rumového priemyslu. Ďakujem, dostal som 2 fľaše. Nemáš za čo. A teda akože tam dával Dom Pancho, ktorý je vlastne človek, ktorý bol rumová pravá ruka Fidela Castra, on vlastne vynašiel Havana Club a robia naozaj, že s Rammsteinom, s Benom Affleckom, s Brunom Marsom, ja neviem s kým každým, proste robia značky rumov a teda podarilo sa nám po 3 rokoch ústavičnej práce k ním dostať a vytvorili pre nás tento rum a vlastne ten sa vtedy predával tak, že na dropy, že my sme mali vtedy len proste, že na e-shope bolo každé 3 týždne drop po 5000 fľaší a bola vypredaná v priebehu hodín tá várka, že my vlastne sme mali najvyššiu možnú maržu na tom, pretože sme nepotrebovali to dávať do retailu a nepotrebovali sme sa s nikým o to deliť, čiže my sme vlastne cez e-shop vypredávali proste, že tisícové várky a zistili sme, že tam vlastne je obrovská sila, tá kúpna sila mojich fans a začali sme proste vyrábať rôzne produkty, ktoré vždy každý ten produkt sa stal v určitom bode číslo 1 vo svojom segmente a až do bodu, kedy sme začali robiť energetiak, lebo však tých je strašne veľa a nemôžeš akože konkurovať značkám ako je Red Bull alebo Monster, ale tak či tak sme predali, že ja neviem, či na 10 miliónov kusov proste toho môjho energetiaku, že to proste zrazu sme sa dostali do obrovského biznisu s takýmito vecami